Čaute kamaráti, toto je ďalší diel nášho videoblogu a vítam vás týmto na našom RAW zraze, čiže na zraze ľudí, ktorí sa nejak zaoberajú a zaujímajú zdravou stravou a zdravým životným štýlom. Čiže väčšinou tu sme vitariáni, ale proste je tu kadejakí noví ľudia, ktorí proste sa o to zaujímajú. No už tak, chcem vám teraz ukázať krátke video, ako si tu sedíme a relaxujeme. Zoznamujeme sa, pretože začalo to pred nejakými 2 hodinkami a chystá sa teraz podávať obed de facto, čiže vám ukážem obed a potom pôjdeme na párnik a spravím ďalšie video. Tak ja to teraz takto pomaly prejdem. Tu môžete vidieť trampolínu, kde sa hrajú malé deti a tu sú všetci naši skvelí kamaráti. Väčšina ľudí sa nepozná a zoznamujeme sa iba dneska, veľmi pomaličky, ale všetci sme, aspoň ja takto cítim, všetci sme veľmi kamarátsky. Tu vás zoznamím s mojou mamou. Tu je Honza. Čau. Ahoj. Alena, s ktorou ešte asi budeme robiť interview neskôr. Veľa ľudí tu je zaujímavých, s ktorými by som chcel spraviť interview a ktorí nám majú čo povedať. Tu je Karol. Čau Karol. Čau David. Pán organizátor a náš proste hlavný aj sponzor, za čo mu patrí veľká vďaka, ktorý nám toto všetko zabezpečil a zohnal a jedla varíme už od včera. Tak pomáhaj mne lidi, ako seš ty, David. No, to som rád, veľmi rád pomôžem pre takú príležitosť šíriť vitalitu a spojovať tých vitariánov spolu, no. Musíme, no, lidi o tom vůbec nic nevědí, že vitariáni existují, že by měli jíst živou stravu, takže musíme jim to dát vědět, kdo jiný to udělá než my. Presne tak, no a je to dobré, že takto sa aspoň postretávame, ľudia tu prišli, s ktorými sa bavím na Facebooku už dlhú dobu, niekoľko mesiacov a dneska sme sa konečne zoznámili. Čiže som rád a verím, že sa ešte budeme stretávať veľakrát odteraz, že sa to vytvorí akýsi konsenzus a môžeme robiť ešte také party. Já si myslím, že to ještě vylepšíme, budou zkušenosti. No. A taky si myslím, cítíš tady tu energii z těch lidí? Cíti to, no. Je to tu úplne... To je šílený, viď? Všetci sa usmievajú, všetci majú skvelú náladu. To je úplně šílený, to je prostě síla, obrovská síla, je to cítit, jak ta energie se prolíná skrz tady celou tu společnost, no. Hej, ja verím, že sa to ešte bude stále zväčšovať, až večer to úplne... Čistá lidská energie na čistý stravě. Krása, no, krása. Neskažená alkoholem, žádný cigarety, nic. No, ukazujeme ľuďom, že sa dá zabávať aj bez alkoholu, bez cigaret a nemusí to byť práve opekačka. Proste ľudia sa bavia a ľudia sú šťastní, usmievajú sa, nejaké stimulanty. Tu máme vodu, sa môžeme pozrieť, pramenitá voda. To je z pramene, načekovaná. No. A tady máme ještě, myslím, pívodu z nějakých posvátých pramenů. Je to voda, ktorá má veľa energie, takú tú horskú energiu. Dokonca bola čapovaná o 3 ráno, aby nabrala práve... Ako to je s tou energiou, môžeš nám to povedať? Tak největší energii má v úplnku, že jo? Tak jako... Úplnku, takže bol teraz úplnok akorát dneska. Nebyl. Aha. Takže jsem měl do Prahy, tak jsem se ráno stavil na pramen. Jo. A načepoval jsem ji, aby jsme ji tady mohli pít. No je to cítiť, tá chuť tej vody je to. Je to úplně něco jiného, než to kohoutko. No je to úplne super, nejaký chlor a je tam tá energia a je to dokonca aj štrukturovaná voda. Ne? To je tiež. Aspoň Karol mi o tom rozprával, že o čom to je štrukturalizácia vody. Toto tu? No, to je zo Studánky, z nejakej hory. Od Lidskej hory. A aká štrukturovaná? No, štrukturalizácia znamená, že tie molekuly H2O sú nejakú spredané do nejakých... Čím méně, tím líp. Sú Tam je hodně, když si koupíš flaškovou v marketě, tak tam má třeba 600 hodnotu. Tohle má třeba 20-30. A čoho hodnotu? No, to má nějaký název, já to nevím. Aha. My se o tom bavili. Je to ešte veľa čo preskúmať. Idem vám teraz ešte ukázať, ako vyzerá vitariánska strava. Tak môžeme začať tu. Bude sa podávať zeleniny, nejaké zelenové šaláty a podobne. Čiže toto tu je de facto nastruhané. Teda je to mrkva s cuketou urobené také špagety pomocou špiralizeru. Tu máme paradajky, ktoré sa k tomu budú podávať a nakričené mungo. Ako ste mohli vidieť v minulom videu. A kopu tanierov ohoriek.
Tu je brokolica. No, myslím, že sme to sušili cez noc. Včera sme to krajali všetko a sušili. A tu sú potom nejaké plátky. Tu sú tiež úplne chutné veci, ktoré sa dajú podávať spolu so šalátom. A je to vlastne de facto... Toto sú takto slané, toto sú sladké. To sú za 20. Môžeš nám povedať, že z čoho to je? Aha. To sú všetko slonienky. A to sú struhané, čo to je usušené a postruhané? Nie, na škole to nastruhané, urobené cesto a potom je to nejakým spôsobom narovnáme celé kandálu. Ale nastruhané čo? Vysušené, no? To je fajn. To je nastruhané. Je tam aj sezam a také tie veci. Všetko je nastruhané, alebo Napríklad. namočené. A to máme to tu k zakúpeniu, keď tak domov, tam tie maličké to... A jděte někdo olivy, posaďte sem 3 olivy a prosím bych jedno... Tak tu je ďalšie jedlo. Proste úplne paráda. Spravili sme, urobili pani organizátori nákup za nejakých 20-30 tisíc a je nás 60 vitariánov, alebo takých tých ľudí tu je, ktorí teraz ideme večerať. Potom sa chystá na párnik. A budeme tu až do zajtra rána, teda do obeda. Čiže je to fakt výnimočná špeciálna akcia, ktorá sa vlastne koná prvýkrát de facto u nás v Čechách a na Slovensku. Je to vyvrcholenie našej snahy proste sa stále stretávať ľudia s podobnými záujmami a združovať sa proste, lebo s kým si taký si a potrebujeme ľudia proste byť spolu takí, ktorí tak podobne zmýšľame, aby nás potom nejak, dajme tomu, iní ľudia nejak nesťahovali dole, alebo nekazili. Tu ešte bude odšťavňovanie a podobne. Jo, tak sa zatiaľ majte a vidíme sa zase o trochu neskôr. Čau. Rozluč sa s našimi poslucháčmi. Čau. To není kráva. Tak když si budeš mít dobře, to se Tak to už hej. Ahoj. Mám si toho dát jako nebo jako polívky? Tak tam nevadí, nemůžu to.